takzvaná slepá koľaj. To je ako porešpávanie funkčná všetko. Čiže to vybavujem túto agendu. Krásne. To je krásne. Dačom, to malo strechu už. To bol výver zelený. Áno? Ty si z takej železničarskej až? Pohľad do diaľky, čo príde zajtra, kričia vlastné otázky. Rodina alebo banda kamošov, Európa volá, nesieme posolstvo. Kamera točí tú šialenú jazdu, na YouTube hádžeme kúsok nášho zvazdu. Ahojte. Dnes som v Bratislave. Idem do železničného múzea pracovne. Ako uvidíme, čo tam uvidíme. Poďte so mnou. Železničné múzeum Slovenskej republiky. Hej. Akože železnice, hej. A toto som tu nevidel, toto je pekné, toto je... Čo to je? Električka. Do Viedne, čo chodila električka. Nejaké fotky možno Áno, viedenská električka. 310 na této jazdil manželkin detko. Áno? No. Ty si z takej železničarskej až? Áno, áno, hej. To už potom vieme, kde je to vášeň. Hej. Čaute chlapci. Čau. Ahoj. Ahoj. Vstup do múzea je voľný. A je zaujímavý prehľad so sprievodcom, treba sa objednať aj. Tuto je vlastne technický archív, tu sú vlastne všetky výkresy lokomotív ČKD a Škoda Plzeň. Hej. Čo jazdia alebo jazdili, to je technický archív. Hej, takže keď nemá niečo, tak... Tu sú normálne ako všetky mašiny teda? Áno. Všetky mašiny a všetky vozne od 50 rokov do rozdelenia, do 93. roku vlastne. Fúha. Toto je vlastne, dá sa povedať, klenot slovenských železníc, toto je vlastne historická knižnica, kde sa nachádzajú aj vlastne knižnica, normy, mapy, vlastne všetko, čo sa teda prevedenie akože papierového charakteru, ale viazaného a dotýka sa to vlastne histórie železníc alebo železničnej techniky, ktorá sa to vlastne viac menej tu na Slovensku a v Československu používala alebo ešte za Rakúska-Uhorska. Vlastne chodia tu badať aj Češi, aj Slováci, aj Maďari a tu je vlastne také gro toho najväčšieho múdra, čo sa týka železničného, keď sa niečo rieši. Celého Slovenská stanice, väčšinou projektová dokumentácia od roku 1840 až tu teraz, hej. Napríklad Košicko-Bohumínska, neviem, či vám to niečo hovorí, ale to sú ešte napríklad, že každý chodí cez Kráľovanský tunel, hej. Hej, tak toto je prosím pekne projektová pôvodná dokumentácia Kráľovanského tunela, ešte keď bol jednokolajný. A je to z roku 1872. Takže takéto dokumentácie tu máme, hej, aby ste boli v obraze, že čo všetko sa tu nachádza. Totálna špíhaná. Tam aj nejaký nápres, alebo... No však tu nám chodia ako žiadosti a potom to musím vybavovať a posielať výkresy od kargy aj od žopky. Že musíš to... No jasné, no. Toto? Väčšinou to vybavuje Michal, túto agendu. Počkaj. Ja mám spraviť z videa fotku, neboj sa. Pôjdeš do semafóra. Takto to tam... V roku 1895. Najskôr sa vybudovala táto zriaďovacia stanica, tá napravo čo je, zriaďovacia vlastne skupina po pravej stanici, po pravej strane. Vlastne k tejto stanici sa potom vlastne dobudovalo od roku 1895 až do tohoto roku 1900 vlastne toto rušňové depo. Ono to vlastne pozostáva, toto rušňové depo vlastne z tejto budovy, kde teda bola vývarovňa alebo kuchyňa, hej, ale bez toho podkrovia. Veľká malá vodáreň. Áno. Hej, toto je traťový okrsok, to je replika budovy, toto stavadlo tu kedysi bolo. A vzadu je normálne tá štvor remíza, tam sa vlastne opravovali párne lokomotívy, teraz tam je vlastne firma Cargo. Toto je budova trubkárne, kde sa vlastne opravovali kotle alebo rúry na kotle. Ukážem vám, poďme.
Je to takzvaná slepá kolaj. Toto je veľmi vzácny vagón, to je originál vagón z Wehrmachtu. Ó, Vlastne on bol, to tvorilo vlastne celú súpravu týchto vozňov. Tam bol ochranný vozeň, toto je veliteľský vozeň, to hore na brzde, to je tá antena. Odtiaľ to vlastne, to bol väčšinou radený v strede toho bojového vlaku. Bol tam dielový vozeň, ochranný vozeň, toto vozeň pre tých vojakov. Tak tento vozeň to vlastne ostal tu na Slovensku a potom v Dubnici nad Váhom na ňom ostal v Dubnici vo zbrojovke celý čas, to na ňom skúšali projektily. A po revolúcii, alebo tesne pred revolúciou, tak ho už nepotrebovali, tak sa zmutovali, tak sa vybavilo už tak nejaký skrátky to rozprávam, hej, tak potom prešiel do múzea ako potom. Tá najmenšia je vlastne najstaršia, tá fungovala na mestských železniciach, hej, na takých krátkych tratiach, potom od roku 1900, alebo ešte trošku skorej, sa na tie väčšie železnice používala tá 3 jednotka v Uhorsku, to je tá druhá lokomotíva. To je rakúska lokomotíva, už na zmiešané vlaky, už väčšia, je nákladné na osobné. No a toto už je lokomotíva vyrobená v Československu škodových závodoch, Pet Kremák vlastne povojnová lokomotíva. asi si pôjdem hore po baterku ešte. Kde sa robili trubky na lokomotívy, niektoré technológie, tie stroje sú tu pôvodné, s tým, že pôvodne to bolo robené na transmisii. Viete, čo transmisie sú tie remene? Také stroje boli pohľadané remeňmi, ale od roku 1918, po prvej svetovej vojne, nejak sa nám to nezachovalo ako papierov, ale myslíme si, lebo na tých strojoch je väčšieho dátum 1923 a 1920, takéto výrobné štítky sú tam, tak zjavne zrušili tú transmisiu a prerobili tu všetko tie stroje na elektriku. Klasický veľký sústruh na obrábanie vagónových kolies, sústržených obrúčí. To je jedna z najstarších zvládačiek, máme najviac funkčná podotýka, triodínka, hej, funkčná, s týmto sa kedysi zvárali kotle, hej. Buď sa to zužuje tá rúra, alebo sa rozšíruje, hej. Vyzerá to asi takto, ten zužený koniec, hej. Keď to treba. Ten koniec je samozrejme žeravý, teploty tu je jak svinia, musíš to ešte točiť, ruky máš v prdeli, rozumieš? A tu to vlastne zužuješ. Najskôr do prvej diery, vytiahneš do druhej diery, do tretej a musíš točiť, lebo keď netočíš, potom to splaskneš. Chceš to ešte pustiť? Nie, poď. No a to je jedna technológia, jedna strana, a druhá strana rúry vlastne sa rozširuje, hej. Predstav si, že toto je biele, žeravé to je, hej, to sa tu úplne biela rúra, biela, hej, normálnym priemerom takýmto, stlačíš pedál, hej, zo 2 razy a tak to rozšíri, hej. Každá párna lokomotíva má kotol, hej, na sebe. Toto je taký 3DRS, hej, jak to vyzerá. Toto je dymnica, to nie je tlaková časť, ale odtiaľto, vlastne po tú pec, to je tlaková časť. Vlastne limitom tej životnosti toho kotla v tej prevádzke vlastne boli hlavne tie rúry. Lebo cez tie rúry vlastne išlo to teplo, hej, tu je oheň a tá žiara vlastne išlo cez tie rúry, a to teplo vlastne vyhrievalo tú vodu dookola, čiže vnútri v tom kotli. Tu sa tvorila pára, hej, a regulátorom sa tá pára púšťa do párneho stroja, čiže nejaký ventil. Tak sa vlastne párna lokomotíva pohybuje. Čiže všetky, čo sú tu funkčné lokomotívy, to majú, jasné. Majú a musí sa o to starať? Áno, tu vlastne, keď k tomu príde, vlastne tu sa na vec rúry, tam sú dole dáme, a tu sa tu vlastne tie rúry urobia tie konce. Najskôr sa musia skrátiť, najskôr sa užuje, alebo to horšie, a potom na mieru skracuješ definitívne a už potom rozširuješ. Zráťovacia technika, hej, odbíjačka je jedna z prvých mechanických, toto je taký polomechanický ručný upravovač štrku KP1 a tuto je smerovačka kolají a hento je diskotéka. Diskotéka? No však, to je dumka, no. Poznáte to? No, to je vlastne zhutňovač. Diskotéka. No, má to, keď si robil celý deň, tak si bol vybavený. Toto je taká expozícia. Tu je krása. Expozícia traťového hospodárstva, ktoré vlastne od roku, dá sa to povedať, od prvomu storočia, hej, až do nejakých 80 rokov sú tu technológie, ktoré to používali. Toto je vozidlo, ktoré sa vyrábalo hneď po vojne, volá sa to DLN-ka. Momentálne tam nejaké, došlo to teda po reštaurovaní v Čechách,
Vychytávame tam nejaké muky, počkaj. Vychytávame tam nejaké muky, hej, ale... Podilo sa? Nepúšťame sa do toho. No, je to? To by som, Kámo, toto je krásne. To je krásne. To na tých popiskách tálovia, tam je vlastne história vývoja kolaje, zameriavania kolaje, odbíjania. Normálne to má volám všetko z auta, ale železničné tieto podvozky. Budeš takú tú čiernu Tatrovku z Prvej republiky. Áno, áno. To je originál pojazd, originál motor. Takže tie Tatry mali drevenú kasňu. Tie sa rozpadli, takže oni vymysleli potom, že však kasňu zahodia, tú Tatrovácku originálnu, a že však STVčkové tam na to pasujú, tak dali tieto stejšny, tam poprehadzovali kasne. Aha. Ale inak všetko je originál Tatra z toho 23. roku. Jedna aj druhá, ten pojazd. To je na kamene. Aha. Hej, máme to ohnuté, malo by to byť. Čiže to nemá sypač. Malo by to byť, nie, to by vlastne ozrňalo, ale si nemalo kamene. To by to vlastne malo byť originál. Táto chudera má už niečo za sebou, že ma vlastne stála vonku. A to už, táto je na novo reštaurovaná, došla minulý rok. A toto je súkromné vlastníctvo jedného pána. Takže nám to som sa dal do výstavy. No. Vyzerá jak nová. No, to je ako po reštaurovaní funkčná všetko. Cítim sa jak fratkárny. Ó. Hej, vlastne originál ten motor, jak tam bol, to je Tatrovácky motor Boxer, hej. Klasika, to sa tam dodávalo potom kúrenie potom, hej, z toho stationu, jak bolo. A toto tu je vlastne originál tá Tatra. Vlastne tá kasňa sa potom prehadzovala. Hej. Takže takto chalani. Ja som pred chvíľou nazoval, jaký čas. Ale jednostranný, kde majú aj tie, čo sú v stredi, tak sa volajú šípové. Hej. Tak kedy si odhrňal sneh. Najskôr boli takéto kvázi boli drevené pluhy, potom bolo, čo sa ťahali koňmi, potom boli takéto oceľové prerábané štendrov a keď to bolo strašne málo, tak potom vlastne firma Henschel vyrobila snežnú frézu, tam môžeme vidieť, hej. To už je vnútriepárny kotol, je to napárny strapárny stroj, tam sa zakvorilo, samozrejme lokomotíva to musela tlačiť. Išlo to do snežného záveju a frezovalo to vlastne sneh a vyjadrovalo to na vrchom, tým bol na bok. Super, sa hodilo tak za bobínu, hej? No. To boli prvé mechanické žeriavy na mostných obvodoch, tieto tu. Veľké kluky sa tam podávali, ten žeriav sa vlastne rozložil, toto rameno je zložené, on sa rozložil smerom tam, hej, a vie sa točiť, hej, ale tiež to malo tiež akože len nejaké obmedzenia, do jakej výšky a diaľky to vedelo niečo zvýhnuť. A jedna vodáreň bola na pitnú vodu, tá sa distribuovala, keď ešte nebol rozvod Bratislavskej vody pitnej, tak tá sa zásobovala tá celá kolónia vlastne tu na Rendezi a druhá vodáreň vlastne zásobovala tie vodné všetky žeriavy stanici aj v DP, aby sa mohla spojniť voda do párnych rušťov. Tak premakané všetko neskutočne. Hore je vlastne vodojem citovaný, ktorý vlastne je takýto istý, ako je tento tu, takýto istý vodojem, to je nízky, ale takýto istý vodojem vlastne tá nádobanie to je tam úplne hore. Toto je taký ukážka tých vodných žeriavov, hej, jeden z najstarších, hej, potom mladšie, hej, a potom ako tieto špicnery, ako čo je tu, ale to je slnečný špicner, to boli tie posledné, to boli tie posledné špicnery. Tento máme ešte v Kisáku. No, on sa volá špicner, lebo to je podľa toho konštruktorčky, on sa volá špicner. Hej, vymyslel špic. Tak sa volal aj. Pôjde do normálne bielok, krémový, modro, takéto. Tak. Áno, tak. Počkaj, ukáž. Takže najprv To také boli? Také a boli. potom tak. Čiže toto pri ďalšej kontrole. Nebudem na seba. 18 bola tu na ŽSL, Železničné muzeum, potom ešte niekde, a do Albatrosu išla jednotka. Seba nám ide ukázať už to. Však na to sme čakali. Jednotka je v Albatrose a oni kde to majú odstavené? A potom dvojka je v Čechách, nie? Dvojka už je Čechách, áno. Áno. A dvojka boli vyrobené v 74. a ostatné všetky v 75. Takže tento rok majú gorily 50 rokov presne. Akože to si dostal do vienka, že to máš opraviť? Toto je moja robota. A to bola ešte nová, jak si ju dostal. Keď som mal 4 roky, tak som sa do toho zamiloval, lebo keď som sa vracal do škôlky, tak zrovna mi tieto dva kusy prechádzali pred novinou cez železničnej preceste, čo som mamke vytrhol, skoro som potom behol. A to ešte chodilo vtedy? Nie, vieš ako to bolo? Tieto dve lokomotívy sú tie isté, ten istý typ. Ale tam má Peter, vieš, to má rovno. Volajú sa tie lokomotívy Mikado.
Mikado, áno. To bola jedna z najkvalitnejších a najelegantnejších lokomotív vyrobená v škodových závodoch v roku 1932, pozor. Ale na začiatku boli čierne a potom boli zelené. Zelená farba, hej, a červené kolesa. Vyrobený kus v škodových závodoch a má na škodových závodoch najväčším priemerom kolies 2 metre. Bola vyrobená pre litevské dráhy, hej, ktoré sa vlastne počas vlastne slovenského štátu, alebo teda protektorátu, bola odovzdaná, ale neboli tie lokomotívy zaplatené a po druhej svetovej vojne sa vlastne vrátili naspäť do Československa, s tým, že viac menej jazdili všetkých v Prahe. A u nás sa vlastne táto zachovala vďaka tomu, že bol mäsopriemysel masný, alebo jak sa to nejako volalo. Ale proste mäsopriemysel, ktorý mal pobočku aj v Žiline, pražský mäsopriemysel. A oni mali v Žiline pobočku a tam bol tiež mäsokombinát a oni potrebovali tiež vykurovať tú prevádzku. Tak vlastne na konci prevádzky tú lokomotívu zobrali a dali ju na tú vlečku a tá vlastne vyviedli z kotla rúru, rozumieš, a to sa vlastne vykurovalo kúrenie ako v tom mäsokombináte a tak sa vlastne zachránilo. Je to vlastne označenie 399 pomočka 5, hej, akože karta vyrobená. No a je to taká rarita, ono sa to Litva, má to oficiálne rýchlosť, to má 140-ku, hej, ale 130-ku, pardon, 130-ku, ale akože je to určite aj 140-ku, hej, je to dvojvalec, je to kvázi okopírovaný nemecký štýl lokomotív, lebo to sa vyralo za protektorátu v škodových závodoch, je to ako, neviem, či poznáte 0,1 rad alebo 0,3 vlastne, kvázi má to podobné brzdy, hej, to rozloženie tých kolies aj nápravové tlaky proste. Je to na ten štýl, ale je to vyrobené v škodových závodoch. To je podbíjačka podbíja koľaj. Keď tam nasýpeš alebo dávaš novú do roviny, že by ste sa neklepali, keď jazdíte po železnici. Ja som na železnici na podbíjačke začínal. Toto tu klepne, koľajnicu dvihne, podbije pod to. Páni a páni, tu som začínal. Moju put na železnici na takom dačom. Len to malo strechu už. To bol býver zelený. Čiže na to asi neboli fondy, keď to opravujete vy. No, to nie. A toto je vlastne najstarší funkčný normálny rozchodný ručen na Slovensku. 1896 vyrobený. Uha. No a je prevádzky schopný a keď sú akcie, vlastne tak ho zakurujeme a normálne akože fakčí. Vlastne je to taký najuniverzálnejší typ pre miestne železnice a potom teda aj pre tie hlavné železnice v Uhorsku, teda ako v Maďarsku. Vlastne od Budapešti smerom hore bol vyrobené, to bolo v Dieri, neviem koľko stovák ich bolo vyrobených. Je to akože miešaný ručeň aj pre nákladnú, aj pre osobnú dopravu. No a vlastne keď už mal malú ťažnú sílu a malú rýchlosť, tak potom sa začali vyrábať kvázi, keď preskočím nejaké tie rady, tak tie 3 jednotka vlastne to bola taká druhá epocha tých ďalších rušňov vlastne v Uhorsku na tie miestne železnice. Mal by si ísť tam ku komínu a zrobiť nám fotku. Tak. Nemusíš, len Ale mohol by si. tak to Zavriem, že sa opriem tiež. A tak spredu ideš. Počkaj, Zamyslel zo spodu. keď to začne premávať konečne. To jak budeme mať tú 140 na trati konečne. No a lopatu. Vidíš, a to tam v tom Slovensku tiež také, čo si tam bolo. Hej, takáto, no. Sme sa fotili tiež na ňom. Pokúšali sa tam. Hej. Hotovo. A domov.